Čas letí ako voda a opäť tu máme koniec týždňa a spolu s ním aj nové vydanie našich správ zo Záhoria. Vitajte pri ich sledovaní. Skaličania prekonali minuloročný rekord a na tohtoročnom Trdlofeste upiekli maxi trdelník dlhý 206,5 cm. Príprava a pečenie zabrali pekárom 3 hodiny. Výťažok z predaja maxi trdelníka je určený pre skalický detský domov. Skalické trdlo je múčnik z jemného kysnutého cesta, posypaný orechmi a cukrom, pečený na otvorenom ohni. Integrovaný dopravný systém v Bratislave a na Záhorí spustia po tretíkrát v sobotu 1. júna. Projekt spája mestskú hromadnú dopravu v Bratislave, prímestské vlaky a autobusy. Cestujúcim sa uľahčí dennodenné cestovanie, nakoľko stačí mať len jednu dopravnú kartu. Čas, ktorý sme mali od oddialeného spustenia od 1. marca, sme využili práve na skvalitnenie a zlepšenie projektu na jeho celé otestovanie. To znamená, že v súčasnosti je možné použiť v plnom rozsahu všetky služby, ktoré sme pripravili pre cestujúcu verejnosť. Cestovné poriadky budú pri zmenách postupne zostavované v intervaloch. Označenie liniek smerujúcich na Záhorie bude v číselnej rade 200. Výška cestovného bude odvodená od počtu precestovaných tarifných zón. Kúťania sa môžu vo svojej novej požiarnej zbrojnici, ktorá bude slúžiť profesionálnym aj dobrovoľným hasičom, píšiť najviac pohármi zo súťaží na Záhorí. Majú ich tu doved na 389. Dobrovoľní hasiči sa za posledné 3 sezóny umiestnili celkovo 102 krát na prvých 3 miestach. V sezóne 2012 muži a ženy z Kútov vyhrali hasičskú ligu. Samozrejme svojimi úspechmi prispeli aj deti plameňáci. Hygienici schválili nakúpanie zo záhoráckych prírodných jazier Gazárku v Šaštine Strážoch a Kunovskú priehradu. Počas leta sa zoznam môže meniť. Čím teplejšia voda bude, tým viac sa v nej môžu premnožiť sinice či riasy a jazero sa tak razom môže stať na kúpanie nevhodným. Gazárka dostala 1 hviezdičku, čím jej vodnú plochu hygienici ohodnotili dostatočne, o čosi lepšie je na tom Kunovská priehrada, tá má z 3 možných 2 hviezdičky. Záhorie bude mať po rokoch opäť 2 festivaly. Po Holíčskom Cibulafeste ožije aj Senické letisko. Senica Fest 2013, 3 hudobné pódia, stanový tábor, Lunapark, detský areál a atrakcie. To je letný hudobný festival Senica Fest od 5. do 7. júla 2013, na ktorom vystúpia Iné Café, Činasky, Polemik, Tublatanka, Gladiator, David Koller, Fragile, Slobodná Európa, Nifra, DJ Milan Lieskovský a ďalší. Senica Fest 2013, 1. júlový víkend na Senickom letisku. Viac info na www.senicafest.sk. Predpredaj lístkov v sieti Ticketportal. A začíname už 4. júla Open Air Disco Show. Generálny partner Pardubický pivovar Perštejn. To je od nás na dnes všetko, želám vám krásny víkend a nezabudnite nás sledovať aj o týždeň.